Takže čaute u tohto videa a dneska si zahrajeme Rivals. A dneska tu máme takého väčšieho profesionála, ktorý to vie hrať celkom dosť dobre. Takže čau Alex. Čau. A vytvorili sme novú crew, takže keď budeme teraz hrať na tomto kanále hry, tak nebudem tu len ja, ale bude tu aj vlastne Alex a ešte mal by prísť jeden, lenže ten teraz tento mesiac nebude môcť hrať. Takže medzi tým, ako budete pozerať video, dajte like a odber a napíšte mi nejaký komentár, že čo mám natočiť na budúce. Nie, dali. Ideme do Oxy, na hlavnú celkom. Keď máš bez katanu. Katanu? Ja mám Skyld. Kosu mám. Tak potom to je naď. Nerašuj, majú autošut. Takže ťa chytnú na jeden. Mobily používajú chalani. Skill paráda. A mne sa to non-stop deje, že ja hrajem iba proti hráčom, ktorí proste hrajú na mobil. A ja Doxy vôbec nemám hrať, takže mi to riadne vadí. Aj to oni tu berú, lebo je to dobre pre toto. Pre slipu je to dobre. Akože, ale už som na tom dobre. OK. Dobre, mám 50. Mám 50. Capek. Musím zobrať radšej asovku. Ja som RPG. Capek má 50, Capek má 50, Capek má 50, obidvaja. Jeden dead. OK. Vyhrali sme. Yes, vyhrali sme. Pekne. My sme sa zabili navzájom, more. Ale na to, že majú kamo autošut more, tá blbo hrajú. Podľa mňa. 34. Autošuty podúbala na ceru. Nie, ja som dead. Ja som asi dead. Teraz ich asi nedám. Zdechni. Nie! Kámo. Tá jasná. Čo? Keď toto nefunguje, no tak už nič. Ne. More. Joj, skoro. Poď, counter, maybe. Yes, jeden dole. Kámo, knife. Pekne. Áno, knife. To som v tým. Kde je? Dole. Či? Hore. Ne, teraz vyskočil hore. Tým je. Dobre. Pekná. Yes, kámo. Hedu som mu dal. OK, comeback. To jasne som istý, ale možno, áno. To je typ minus. Yes. On teraz ide po mne. Yes! Pekná. OK. Kámo, sorry, ja ti len berem toto killy non-stop. Oni bez tak už tam teraz nastavujú, kámo, neviem jaké hovadiny. Aimboty doslova, že im to namierí na noc a ešte nás to zabije, more. Minus 40, no jasne, že nahitne RPGčkom pečo, nie? Si zomrel? Nie. Sorry. To je v pohode. Ale škoda, bo on už má malé. Sa mi nechce teraz to skúšať, lebo ešte tu skápem. Nie, ja som mohol. Nie, nevydychujem. More, pomoc. Nie, ja nevydychujem. Áno! More. Yes. Ja neviem prečo, ale s tebou sa mi strašne darí killovať, ale keď hrajeme na jedničky, tak neviem pomaly ani on trafiť hráča. Aj to, čo
všetci, keď už grali aj Winstri, no tak dvaja. Jeden dole. Pekne. Ani na mňa nejedil. Kde je? Tam, kde je. Ja neviem, on tak, kde musel ísť. Tu je. Dobre, kamo. Všade strieľame, David. Tu je. Sapek, on uteká. Idem von z bieleho. Ale on uteká, on je kamo. On je špiňak. Áno, utekaj, driti. 50 má. Má ešte 100. Neviem. Daj F-ko a potom daj ho strel. On nevie, kde som. Ho chytni a utekaj. Kamo, jakže má 50? More, jak to, že ešte má brosky? Sám utekaj preč. Yes! Dobre. Je to tam. A on hraje sám, lebo jemu nejde tomu druhému Wi-Fi. Nie, on sa líbol. Rage quitol. To. On sa... Keď sme takí dobrí, tak kamo, nemá šanca. On nemá. Pekne. Ja mám 6 kg. Ale ty máš 3 asisty. Pekne. Fúha, toto sme dobre zahrali teraz. A to už si nie som istý, či viac ako 3. Ale možno aj viac ako 3000. Ty už máš 180 level? No. Ja som ani o tom nevedel, more. Ja som tam to nehral veľa. Hej, nehral som veľa, more. Jasno. Na pol raz. Jedné dve za... Ten čo tu Dobre, robí. minus 100, dox. Aj to minus 80 do mňa. Ja mám ešte 100 HP. Ja mám minus 23, typek modrý. A oni celkom vyzerajú byť nejaký tí, jak som. Úplne hore nad tým, mrakodrapu. Nie, to není on, hore, sa kúkni. Aha. Vidíš? Nie Aha. tam. Počkaj, kamo, ja neviem, jak ho mám. Nie! Ja som chcel zojsť dole, nie, sorry. Ja som to pokašľal. Save neberem radšej si zoberem toto. Nepočuj, ja asi viem, že čo budú oni hrať. Jeden hraje normálne a druhý chodí do hore. Minus 50, minus tak 70 dostal. Nie! Tak? Ale on už má len 50 HP. Capek. Ten capek má... Ale však si ho zabil. Aha, ja som ho zabil? Hej, Okej. Dobre, pekne. zadať. Normálne. Ide zás na kodrát. Ale on čaká, že to proste... Ti dal? Dobre, zabil som jedného. Skrý sa. Však skriňam. Tak, tam ten... Skrý sa, neukážuj sa mu, ťa headshotne. To vyhraješ, má čas. Tak, a stoj tam. Okej. Vyhrajeme na čas. Dobre. Lebo on by ťa po mňa one-tapnul. A pošutom. On bez tak teraz bude hľadať more. Hej, oni občas skočia z mrakodrapu, lebo ťa nevedia nájsť a skočia do vojny. Ty kokos, dobre. Ešte koľko boja cez toto natočenie? 25 sekúnd.
Dobre. Dúfam, že vyhrajeme na ten čas, no ne? Kože? Dobre, to sme... Si tu. To by sme mali vyhrať, bo on dostal nejaké damage. Hej. Yes. A on aj tak zomrel. On skočil do vojdu. Dobre. Joj, chudák. Scuba. Doriti. Kámo, ja som teraz vyskočil z vojdu. Minúta veľa. Nie, on čo na mňa hodil? Tak som zvím. Ja skoro pôjdu. Minút 60. Obidvaja low. Obidvaja low. Dobre, tam mám strieľam už teraz. Nie, nemôžem. No, ani viac ako oni máš. Nie. Ale nemal low. Tak. Nemal low. Aj kebyže mu dám hit s RPGčkom. Minus headu, tá. Kebyže mu nedám headu, tá. Aj tak by som ho musel ešte damageovať. Ty idiot prostý, ty skurvenec. Dobre. Nie, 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 sorry. Mu dal damage, či nie? On má asi takých 75 HP. Má? Hej, ešte má veľa. Ale dobre, to môžeš ešte zdržiavať. Koľko to ešte je? A neviem ako... On tlačil C-čko. A má menej či viac ako ja? Má menej určite. Bo ty máš 150 a on mal... Dobre, on sa zabil sám. Hej, díky. On sa zdal. Díky. Mám ich zachovať, či mám byť radšej tu? Čo? Či ich mám rašovať? Asi nie. Zbytočne by sme to robili, podľa mňa. A díky moto. Díky. Dobre? Dobre, poďme. Paráda. Útoč. Kde? No, toto neviem. Uvidie. Poďme na to. Tam je Capek, pod tebou. Capek stojí, modrý. Modrá mikina. Dobre, už mám ale, okej. Dobre. Ja som fake. Dáme ich? To bol fake, dám handy. Ja zomrem. Nie, ja som zomrel, sorry. Jala flera. Ale má ešte takých 100 HP. Takže keď mu dáš jednu headu, tá zomrel. Ten 88 level. A ten druhý neviem čo. Dobre, jeden zomrel. Spadol asi do vojdu. Dobre, pekne. Dali sme to. Sme museli ísť no skill. Čakaj. Ti poviem, koľko mám killov na naj.
Tak. 2500. Nice. Ty kokos, toto je mega veľa. Dobre, takže keď sa vám dnešné video páčilo, dajte like a odber a ja sa budem tešiť do ďalšieho videa, takže čaute.